Chceš vedieť, ako urobiť otáčacie vločky, na ktoré bude môcť hráč skočiť? Tak poďme na to. Takže poďme prijať rotujúcu vločku do našej hry. Takže najskôr si musíme zobrať vločku z toolboxu. Musíme mať zakliknuté Models a napíšeme sem Snowflake. Zoberieme si tu najjednoduchšiu vločku, ktorá nemá žiadne skripty. Napríklad túto. Presuniem si ju. Napríklad sem. A musím si spraviť ešte jednu časť, ktorá bude ako keby držať tú vločku, pretože my chceme, aby vločka rotovala a keď rotuje, tak nemôže byť unhornutá. No teraz, keby sme dali play, tak nám vločka padne. Takže potrebujeme spraviť nejakú časť, ktorá ju unhorne, teda ju bude držať na mieste. Takže klikneme na part, vytvoríme si obyčajnú blok, dám si blok pod vločku a teraz si túto vločku nasmerujem tak, aby vlastne na ňu vedeli skákať hráči. Skúsim si vločku dať presne ponad našu kocku, náš kváder. Teraz musíme na obidve časti vytvoriť také niečo ako pripojenie, na čo vlastne budeme môcť zavesiť nejaký záväz alebo niečo, čo bude môcť tú vločku rotovať a zároveň ju to bude držať v vzduši, aby nepadla. Takže klikneme na part, dám si tu plusko a dám tam, že attachment. To isté urobím aj do tej našej vločky. Automaticky nám to dalo ten attachment do stredu tých častí. Ako vidíte, ja mám nastavené, aby som videla vlastne attachmenty aj iných častí. Pokiaľ to nevidíte, tak choďte do modelu a kliknite si tu na túto očko alebo na toto druhé. A zakliknite si to, aby to nie je tu vidieť, že či je to označené alebo nie. Takže si to proste zakliknem tak, aby som to videla. To očko tiež niečo robí, ale je to práve teraz sa nebude dať ukázať, možno neskôr. Takže máme obidve v strede. Teraz toto si vysunieme trošku vyššie, pretože inak by nám to otáčalo okolo stredu toho kvádra, čo my nechceme. Takže som to dala hore. A to isté urobíme aj tuto. Dáme to trošku nižšie, inak by nám to otáčalo v strede vločky. Čak pozrieme sa za chvíľku, ako to bude vyzerať. Teraz, keď už máme hotové, tak túto part si nazvem, že to bude tá, ktorá bude stať, takže si ju zamrazím touto kotvičkou a teraz do nej pridám pluskom hinge. Takže nejaký záväz alebo niečo, čo budeme môcť zavesiť. Do tohto závesu dáme attachment 0. Ja si to nazvem, aby ste to videli. Toto nazvem attachment 0 a toto nazvem attachment 1. Takže attachment 0 mám v unhored part. Takže do hingeu dám attachment 0 to unhornuté a attachment 1 tú vločku, teda tú pripojku na vločke. Teraz sa nám tu už niečo zjavilo. Keď sa pozrieme, tak vlastne sa nám tu zjavila takáto žltá ako keby os. To znamená, že tam sa vytvorilo nejaké prepojenie. Keď teraz dáme napríklad play, tak už sa tá vločka otáča okolo tej našej unhornutej časti a otáča sa presne tam, kam sme dali tú unhornutú zelenú attachment a aj tej vločkinej attachment. To znamená, že keby sme napríklad teraz v vločke toto vysunuli, dám to napríklad sem a dám play, tak sa to otáča takýmto spôsobom. Teraz sa to vlastne otáča, iba to gravitáciou padlo dole a teraz sa to vlastne takto hojdá. Ja to nechám hore. Tak. A teraz chcem, aby sa to otáčalo dokola. Takže klikneme na hinge, ideme do vlastností a actuator type si musíme dať, že motor. Teraz si tu napíšeme velocity, to je rýchlosť, ako sa to bude rýchlo otáčať. Dáme napríklad 5. A rýchlosť, ako najrýchlejšie to vie zrýchliť, to je táto akcelerácia a to torque znamená, že aby sme s tým vedeli pohnúť, takže s tým dáme veľmi vysoké číslo. Teraz keď dáme run, tak sa nám to už bude točiť. No, iba že ja chcem, aby sa to točilo okolo, aby na to vedel skočiť hráč. Takže keď dám stop, tak musíme niečo zmeniť. Ideme do attachment 1 na tej vločke, čo je. Pozrieme sa, ako to vyzerá. Dáme si home a rotate. Potrebujeme zrotovať, pozor, mám ten attachment, nemám celý mesh part zaškrtnutý, ale attachment v tom.
tej vločke. Takže mám zaškrtnutý attachment a teraz mám rotate. Tak keď ste náhodou rotovali nejakou nesprávnou časťou, to nevadí, alebo osou. Klikneme si na attachment a dáme tu orientáciu a vynulujeme to. Takže budeme teraz znova orientáciu 0,0,0 a môžeme ísť teraz otočiť to správne. Takže keď si na to kliknem, tak potrebujeme sa dostať tak do tej polohy, aby nám zmizla táto červená tento červený štvrť oblúk. A ten nám zmizne tak, že si zoberieme túto modrú a takto to potočíme. Teraz, keď dáme play, tak nám to bude ešte rotovať takto okolo, ale to preto, lebo máme nastavený ten motor, keď si klikneme na hinge constraint, že nám to má rotovať týmto smerom. Takže teraz, keď dáme play, tak to rotuje presne týmto smerom. Nevadí. My si klikneme na attachment a tento attachment zrolujeme tu na modrej osi. Takto. Ale tým pádom sa nám teraz ako keby znova vytvorila tu tento červený štvrť oblúk, takže znova to budeme musieť trošku zlepšiť. Takže keď si klikneme na attachment 1, tak znova s tým pohneme tak, aby nám zmizol tento červený štvrť oblúk. To znamená, musíme pohnúť s touto osou, takže s touto zelenou, pohnem s ňou sem a tým sa nám to nezmyslo, takže s ňou pohnem sem hore. Tak a tým nám to zmyslo, už tam nemám tú žltú. Keď dám play, tak už to správne točí. Takže najdôležitejšie je proste si správne potáčať hinge constraint, aby sme to mali týmto smerom, ktorým to chceme otáčať. No a potom si ten attachment otočiť tak, aby sme tu nemali ten červený štvrť oblúk. Tento. Podľa toho musíme otočiť tú os, až kým nám nezmizne ten červený štvrť oblúk. A teraz, keď už to máme, pozrieme sa, ako to vyzerá. Mám orientáciu minus 90, minus 90, 0. A tu mám zase orientáciu 0,090. Samozrejme, to záleží na tom, ako ste to vy pootačali, ale teda, keď sa s tým takto zahráte, tak by to malo fungovať. No a teraz v hinge constraint si vieme nastaviť rýchlosť. Keď sa vám zdá, že to ide rýchlo, tak dáme napríklad 2 a teraz by to malo ísť pomalšie. Samozrejme, keď nechceme, aby bolo toto vidieť, tak si z toho spravíme neviditeľnosť. A ešte si dáme can collide na 0, aby nám to náhodou nemohol hráč chytať. No, neviem, či som si to dala príliš ďaleko. Tak, a už sa točí. Ak máte samozrejme príliš veľkú časť, tak potom musíte dať väčšiu tú angular velocity a väčší aj tento motor max torque. Takže si to proste musíte pozrieť, že ako vám to bude vyhovovať, aby vám to fungovalo. Podľa toho, akú veľkú máte tú vločku. Teraz bolo vidieť, že ja som ju zväčšila, ona sa tu zasekne, pretože už nevie ísť ďalej a potom sa už neroztočí. Takže keď náhodou vločku zväčšíte, tak nezabudnite aj tú unhornutú časť znova dať pod vločku, aby tá vločka neodišla niekam preč. No a potom, keď to máme hotové, tak si to jednoducho grupneme do modelu a máme to hotové. Máme hotovú vločku, ktorú môžeme veľmi jednoducho teraz nakopírovať a môžeme s ňou hrať. Ak sa ti páči tento tutoriál a chcel by si vedieť urobiť takúto zimnú krajinku, tak si určite prečítaj popisok a lajkuj, odoberaj komentár, daj a vidíme sa v ďalšom tutoriáli. Ahojte!